Pani Rozália, k storočnici sa samozrejme aj televízia Bratislava s veľkou úctou pripája. Pani Rozália, čo si človek želá, keď má 100 rokov? Určite to je samozrejme, to sme jedna rodina, tak sa môžeme aj ozaj lepšie tak cítiť aj všetko. Takže to nikomu nič nevadí. Ďakujem pekne. Pán vicestarosta, naozaj sa nedá povedať nič iné ako krásny deň. Aj pre vás taký zážitok, že gratulovať k storočnici? Je to presne ako hovoríte, je to úžasná vec, úžasné jubileum, ktoré sa nestáva každý deň samozrejme a obzvlášť vidieť aj danú pani v takej dobrej kondícii a forme, je to úžasné a mám z toho veľkú radosť. Asi aj veľká radosť je z toho, že tu v dennom centre sa k pani Rozálii pridali kolegyne, kolegovia a vládne tu dobrá nálada. Je to tu presne veľmi krásne, je tu rodinná, žičlivá atmosféra, krásne prostredie a myslím si, že každý z nás by si želal v takomto prostredí byť, ak už bude na ňoho odkazaný. Je to úžasné. Ale ešte späť k tej storočnici, čo ste vyšovali pani Rozálii, keď to môžete prezradiť? Tak samozrejme v prvom rade veľa zdravia a v druhom rade nech je obklopená samými dobrými ľuďmi, s ktorými sa cíti dobre a príjemne a nech ešte sa dožíva ďalšie obdobie svojho života. Je to úžasné, takže toto jej želám a myslím si, že s jej povahou, pozitívnym naladením je možné, že sa tu stretneme o rok a budeme gratulovať k 101 narodeninám. Pani riaditeľka, naozaj storočnica, výnimočná udalosť nielen v živote človeka, ale aj pre vaše centrum. Dlho ste chystali tieto krásne oslavy? Dlho sme nechystali, preto lebo je tu veľmi veľa dobrých ľudí, ktorí sa snažia a vytvorili túto oslavu, takúto krásnu a na takejto úrovni. Vytvárali sme ju všetci spoločne. Bolo vidieť, že to bolo spontánne a bolo to od srdca. Pani Rozália, prezradím, že rodačka zo Smoleníc je z 8 detí, druhé z 8 detí, ale stále na jej tvári vidieť ten humor. A to je asi dôležité v živote. Určite áno. Aj ten humor, ale aj tá srdečnosť. Ona je veľmi milá, stále usmievavá, veľmi rada si spieva a myslím si, že to ju drží pri tej energii a pri tom živote a pri tom úsmeve. A viete, čo tu bolo dneska tak najkrajšie, že čo sme sa rozprávali aj s ostatnými ľuďmi, ktorí prišli zagratulovať, že dnes tu naozaj voňala tá človečina. Stredisko sociálnych služieb Petržalka, to je našim hlavným cieľom byť ľudský, zabezpečiť ľuďom dôstojnosť, ale spokojnosť a rozdať im lásku. Tak, jak my dostávame od druhých, tak aby aj oni dostali od nás. Pani riaditeľka, za koľko rokov môžeme očakávať, že ďalšiu storočnicu tu budete oslavovať? Tak u nás je to problém z toho dôvodu, že naše zariadenie je iba na krátkodobý pobyt, nie sme na trvalý pobyt. To znamená, že keď sa ohlási človek 99-ročný, 98-ročný, tak ho uvítame a spravíme mu ďalšiu oslavu a s láskou a s radosťou. Nech prežije krásne chvíle s nami a takisto aj s tými rodinnými príslušníkmi svojimi. Tých 110 teraz. Tak, ďakujeme. Moja zlata, ďakujeme. Stovka, to už je veľa, to neviem. Ale už ako tak.